Je január roku 2026. Vonku mrzne. Dni sú krátke a holubníky po celom Slovensku odpočívajú. Sú ponorené do ticha. Ale my chovatelia vieme, že to nie je prázdne ticho. Je to ticho plné očakávania, plné snov. Dnes sa ti prihováram, priateľ môj, nie ako rozhodca, nie ako funkcionár, ale ako človek, ktorý vie, čo to znamená pozerať sa na oblohu a čakať. Čakať na ten moment, keď sa z ničoho vynorí malá bodka, sklopí krídla a padne na výlet. Ten moment, keď sa ti rozbúši srdce. Pretože táto sezóna nekončí v tabuľkách. Končí na najväčšom javisku sveta. V nemeckom Dortmunde. Na olympiáde. Slovensko tam neposiela čísla. Posiela tam 16 živých srdc. 16 príbehov o vernosti. Dovol mi, aby som ti o nich povedal. Najprv sa pozrime na mladosť. Mláďatá ročníka 2025. Sú to naše neobrúsené diamanty. Ešte nevedia, aké ťažké vedia byť hory, keď padne hmla. Ešte nepoznajú všetky nástrahy dravcov, ale majú v sebe oheň. V tejto kategórii je sito neúprosné. Do Dortmundu cestujú len 3 vyvolení z každého pohlavia. Medzi mladými holubmi samcami sa na samotný vrchol prebojoval borec od tandemu Petrániová a Petráš. S bodovým ziskom 92,25 ukázal dokonalosť. Ale nebol v tom sám. Hneď za ním zdravosťou v krídlach stojí holub Štefana Ľulejho. A trojicu, ktorá poniesie našu vlajku, uzatvára nádherný jedinec od Miloša Altmana. Títo 3 chlapci, to je naša rýchla rota. Budúcnosť. A potom sú tu mladé holubice. Dámy, ktoré už v prvom roku života ukázali eleganciu šampióniek. Prvé miesto si vybojovala holubica z holubníka Jána a Radovana Klačanských. Je to klenot s hodnotením 92,33 bodu. Na striebornej priečke ju nasleduje holubica Dušana Kasana. A bronzovú miestenku do Nemecka získalo duo Štefánik plus Paldan. Keď sa na ne v Dortmunde pozrú, uvidia, že na Slovensku rastie generácia, s ktorou treba počítať. Ale mladosť je len prísľub. Skutočnú váhu má vytrvalosť. Preto teraz skloňme hlavu pred kategóriou staré holuby. To sú tí, ktorí sa vrátili, keď iní ostali v poli. To sú tí, ktorí prežili búrky, horúčavy, vyčerpanie. Tu je konkurencia taká silná, že Slovensko má právo vyslať až 5 najlepších. 5 kráľov a 5 kráľovien. Pozri sa na starých samcov. Na čele tohto elitného vojska stojí holub od J. a L. Moravčíka. 92,5 boda. To nie je len číslo. To je definícia dokonalého poštového holuba. Ale silu tímu robí celok. Na druhom mieste ho istý Buc S plus P. 3. miesto patrí Richardovi Baškovi mladšiemu. A aby bola naša sila v Dortmunde zdrvujúca, pridávajú sa k nim Ján Skaličan a Pavol Uličný. 5 mien. 5 legend. A napokon staré holubice. To sú matky našich holubníkov. Tie, ktoré dávajú život a zároveň dokážu podávať špičkové výkony. Kráľovnou pre rok 2026 a našou jednotkou pre olympiádu je holubica Pavla Šutinského. Dýcha jej na chrbát úžasná holubica od Cvacho Duo plus Trizuliak. 3. miesto si vybojoval tandem Sušienka M plus F.
A túto nádhernú peticu uzatvára Milan Vojtko a holubica od Lumy Pižón. Priateľ môj, keď tieto mená počuješ, možno si povieš, sú to len mená v zozname. Ale nie sú. Za každým tým menom sú tisíce hodín práce. Sú to skoré ranné vstávania, keď všetci ešte spali. Sú to mozole na rukách pri čistení holubníka. Je to tá tichá modlitba, keď vypúšťaš holuba na pretek a nevieš, či ho ešte uvidíš. Petrániová, Klačanský, Moravčík, Šutinský a všetci ďalší, ktorých som menoval. Vy teraz nejdete do Dortmundu sami. Beriete so sebou kúsok nás všetkých. Beriete tam tú našu slovenskú húževnatosť. Tie holuby v klietkach nebudú vedieť, že sú v Nemecku. Nebudú vedieť, že sú na olympiáde. Ale budú tam stáť hrdo. A my, keď sa na ne pozrieme, budeme vedieť jediné. Toto sme my, toto je Slovensko.